späť. Haló, ozvite sa. Tak nič. Zdravím sa. Kapitán, chvála Bohu, že ste tu. Čo máme? Silvia Janáková, 45 rokov, predavačka v tomto obchode. Jej telo sa našlo vzadu. OK. Počkajte, mal by som vás varovať. Totiž miesto činu bolo kontaminované. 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 Máme prípad. Nestihol som vám to povedať. Telo našla Nikol. Tak prísaha, to zbolo radosti. Mamu necháme pracovať, ideme, poď. Nie. Sama. Ešte jedno. Tak, ide sa. Nie. Odchod. Ja chcem s vami napiť. No tak to v žiadnom prípade. Mohli by ste mi vysvetliť? Doktorko, počúvame vás. Inak nový, sympatický. Veľmi sa mi ľúbi. Môžete. Hrdlo obete bolo potresené z ľavej strany do pravej. Ostrá čepeľ. Počkajte. Takže vrah bol pravák. Toto si vyjasníme. Mami, môžem si zobrať 10 takýchto párov na chemiu do školy? Tete, nevidíš, že ja tu pracujem? Chod za Samom, on ti nejaké zoženie. A vezmi mu deti. Wow. Dobre, tak čo tu máme ďalej? Ide o veľmi tenký rez, takže pravdepodobne žiletka. Alebo ju niekto zabil týmto nožom na kartóny, ktorý tu niekto nechala len tak položený. Páči sa. Dobre, takže si to zhrneme. Vražedná zbraň sa našla asi tak meter od obete. Nepremyslené. Toto nebola do detailu naplánovaná vražda. Keďže na kamerových záznamoch nič nebolo, vrah sa musel vojsť, vniknúť. Týmto únikovým východom. Výborne, za mňa je to všetko. Berem deti, idem domov. Je, doktorko, ten nožík vezmite do labáku a urgentne mi pošlite správu, jak na niečo prídete, dobre? Urgentne. Teším sa na budúce.